Mňau, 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 mňau. To čo robíš? Hej, ty sa prestaň ku mne približovať, akože, no chceš? Hej, to jak môžeš? OK. Uj! Bože môj. Vidíš, to nemôžeš robiť. Konečne. La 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 la. Ty jeden malý. Prosím, ja za to nemôžem. Máš smolu. Ja to už nezvládam. Dobre, posledné slova. Dajte like a odber Leuska Dragon. Dobrý nápad. A teraz papa. Nádhera.